Vianočné trhy oficiálne otvorili 14. decembra prednosta Mestského úradu Norbert Turanovič a folklórny súbor Vtáčnik. Veľmi sa z tohto obdobia osobne ja teším, hlavne preto, že v tomto období, aj keď je vonku trošku chladno, tak tu určite cíti to ľudské teplo. Správame sa trošku ináč, trošku tak ľudskejšie a vnímame viac toho druhého. To je veľmi dôležité. Stánkov s punčom, tradičnými jedlami a pestrým tovarom je na námestí dosť aj tento rok. Hornonitranov na viac ako nakupovanie láka sviatočná atmosféra. Kvôli tej kráse, nie? Stromčeky, svetielka a samozrejme aj ligvére. Chodíte aj nakupovať? My sme dočakávali viac hráčiek, sme chceli hráčky, mimoni a barby a také veci, no. Všetko také, čo... Také rovnaké. Pre mňa znamenajú, že idú, že sa blížia Vianoce, pekný zimný čas a tá medzi ľuďmi tie vzťahy. Stretávate sa tu aj s priateľmi? No áno, často. Aj teraz sme s priateľmi. Sme si išli na vinkovárené a tak a zabávame sa. Aby som sa tu stretol s priateľmi, so známymi, pripomenuli si šťastné a radostné Vianoce a v zdraví, aby sme si na nich aj pripili. Ak si chcete dať punč a podporiť dobrú vec, tak aj tento rok je pripravený primátorsky. V stánku vo farbách mesta ho budú poslanci s dobrovoľníkmi predávať v pondelok 21. a v útorok 22. decembra. Výťažok bude venovaný do verejnej zbierky na podporu neziskovej organizácie Harmónia. Tretia adventná nedeľa určite potešila aj korčuliarov. Tento deň totiž začala fungovať ľadová plocha na námestí. Samozrejme, že sme spokojní tento rok. Máme to blízko a je to super pre deti. Tešila si sa na tú ľadovú plochu? Áno, jasne, už celý rok, už odratávame posledný mesiac, že kedy už bude kozisko. Teraz tu budeme každý deň stále. Som rada, že je to na námestí, je to lepšie, ako keď to bolo pri korze. Spokojný som, že teší ma to. Čo to tu je posledné, tak idem prvýkrát. Pokiaľ budú vhodné podmienky, tak korčulovanie v centre mesta bude bezplatné každý deň až do 7. januára. A dobrá správa pre tých, ktorí nemajú korčule, alebo si ich zabudnú, alebo prídu z iného mesta. Na námestí je stánok, kde ich už druhý rok za poplatok požičiavajú a ak bude treba, aj vám ich nabrúsia. Vo svete bežná vec prišla aj do Prievidze. Od roku 1990 prinášajú slovenskí skauti do Prievidze a okolitých obcí Hornej Nitry betlehemské svetlo. Stane sa tak i tento rok. Plamienok odpálený v bazílike narodenia pána v Betleheme budú skauti roznášať v Prievidzi a v Bojniciach na Štedrý deň. Ku koloritu Vianoc na námestí neodmysliteľne patrí bohatý kultúrny program. Zostavený z vystúpení folklórnych súborov, speváckých skupín seniorov z denných centier mesta a základnej umeleckej školy Vladislava Stančeka v Prievidzi prináša vinše a dobrú náladu do predvianočného zhonu. Stačí sa len na chvíľu zastaviť a započúvať sa.